V sobotu 13. mája na narodeniny Márie Terézie ožil zámok históriou. Počas noci múzeí a galérií v zámku sprevádzali dvorné dámy. Poďme sa pozrieť na ich prehliadku. Pamätáš si na tie časy, keď sme sa chodili ako deti? Áno, spomínali sme si, aké to tu asi bolo, keď po zámku pobehovali vojska Matúša Čáka Trenčianského a Luxemburgovcov. To tu muselo byť zhon. Na tie vojska si pamätám, niečo sme sa o nich učili v škole, ale kto by si to pamätal. Ale myslím, že sa toto mesto volalo nejako inak, nie? Tuším, áno. Dá sa mi, že Alba Ecclesia. Máš pravdu. A spomínam si ešte na jeden rod, vlastne toto pánstvo ešte pred cisárom Františkom, volali sa, myslím, Coborovci, ale boli to, ako by som to slušne povedala, no skrátka hazardní hráči. Noc múzeí a galérie je tradičným májovým podujatím, do ktorého sa zapája i Holíč. Tento rok si sprievodcovia Turisticko-informačného centra pripravili pre návštevníkov kostýmované prehrané prehliadky. V zámku sprevádzali dvorné dámy, ktoré spomínali na časy minulé a približili návštevníkom históriu zámku. V Mestskom múzeu si prezreli polovnícku miestnosť, expozíciu holíckej fajansy a čínskeho umenia a taktiež i kožené tapety, ktoré pôvodne zdobili čínsku sálu. V kaplnke spomenuli i známu povesť a mníchovi sa podarilo vyvolať ducha, bielu pani, ktorá v čínskej sále zatancovala. Si zasa dvorné dámy spomenuli na svoju mladosť a na to, čo všetko vyvádzali. Kostýmované prehliadky zámku u návštevníkov vzbudili záujem a pozrelo si ich vyše 60 divákov. Veríme, že dvorné dámy a biela pani opäť navštívia Holícky zámok a priblížia nám život na cisárskom dvore.